Takže čaute šupáci, vítam vás tu ja, Semír, spolu so Smajlom. Modrixom teda. A máme tu špeciálneho hostia, pána Razgasa. Causa. Si nám pokazil výra. Modrix, čo nám povieš o tejto hre? No, takže menší parkour, menšia povodeň a je to sranda. A tak, to je všetko. Ja to hrám To prvýkrát. sú dvere v Tesku, to sú dvere v Tesku, vole. Čo to za dvere otvára? Hej, to čo? Hej, čakajte na mňa, chlapci, počkajte, ja nikde. Poďme, easy. nie easy, no dobre vy nubovia, tak Ja idem na easy, ja som to ešte nehral. Easy, takže bude tam parkour, budú tam nejaké tlačítka a to musíme postlačiť, aby sme sa mohli dostať ďalej. A je to mega hard. Modrix, ty stlačaš tlačítka, lebo nám to vysvetlí. Počkať. Kde to je? Škať. Nastavenia. Hej kamo, za 5 sekúnd začíname. Tak Ja viem. počkaj. 3, Tak Dva. ideme na to, tak 1, 0, ideme! 5, ready, front, To back, and Aha, aha. Sirena. No čo, ja môžem skákať. Dobre, tak tak začnite hore, poďme niekde. Hej, to sa nedá. No, Kamo, to sú tí hráči. A hlavne tie tlačítka hľadajte a stlačajte. Sú dubstepy. Môže si to aj vypnúť potom. Jaká mrtka. Ja už som tuhý, jak tuhoň. Oh, Hej, tak vy nubovia, pohnite. Kuba, tuto do tej zúry. Kto tu je? Ja to hrám prvýkrát, ty noob. som Kde je tam... Kde je? Ja som už skápal. Skapal? Daj spektate, nejako si zistí, jak sa dáva spektate, ja už som to zabudol. Doriti. Teda Doriti. Čo sa ti stalo? Ja dobre. Už máme na... To už je povodeň. No už No, to už som zomre. prehral. Debilná h***. Jo, potom spektatuje ma niekto. Čo? Či ma niekto spektatuje. Jakub, vidíš ma tu? Vidíš ma tu, za tebou som. Kamo, Tesko Keď dvere. chodíte do toho easy obťažnosť a dajte spektate a dajte si... Ale nie. No ja idem Prečo? spektatovať. Ešte sú nubovia, oni to nevedia hrať. Nie sú spektatér. Jak sa mám dostať tam? Hej, my to dáme asi. My to dáme jak pani. Právo dole. Daddy, ne! Už si tam není, že? Ne. Hej, tak počkajte na mňa.